všetkých privítala. Jak je vidieť, zišlo sa vás tu dosť a to nám robí veľkú radosť. Ako nám to pôjde, chcel by každý vedieť, keď tu bude na nás toľko očí hľadieť. V hlavičkách to máme dobre uložené, ale srdiečka, celé vyplašené. Niečo vieme, niečo pochleteme, a teda milí hostia, milé mami, vítame vás medzi nami. Mnoho zdaru vy nakrojte a na konci zatlieskajte. Nedá mamova celý svet, nikto mi ju nenahradí. Jej oči a moje oči vravia, my sa máme radi. Len jedno si želá mamka, nemá žiadne previnenia. Nech sa tvoje hviezdy v očiach nikdy v slzy nepremenia. Mama, to slovo krásne, až pritom človek žasne. Vyslovujem ho každý deň a pritom sa usmiem. Sviatko krásy sen, čo zalial našu zem. Na každý žiaľ náš liek, okolo teba počuť smiech. Prečo sa chveje oseka? Lebo sa jej vetrík dotýka. Ktože je kto na vine, že sa chvejú ruky mamine? To sú ale smiešné otázky. Tie ruky sa chvejú od lásky. Mama, si ako slnko, ktoré každé ráno vychádza. Svojím boskom a nežným slovom ma prebúdza. Keď sa na mňa tvoje oči pozrú, ja zacítim teplo tvojho pohľadu. Tvoj nežný dotyk z ťa jemné kvieťa, povieš mi, poď ku mne, moje dieťa. Na moju postielku a
Šliapiť, za ruku ma dobre lap. Už si pekná, už si čistá, ako ruža bielistá. Takúto ťa chcem mať, bude sa ti dobre spať.